A vyzerá to na prvý gól, ale vidíte, že obetavý maskot Dynama Riga bráni, ako sa slušia patrí. Tak to bude zápas, to som zvedavý. Niektorí to vedia lepšie, niektorí horšie. Uvidíme, ktorý maskot ako prvý stratí hlavu. Harvey, bojuj! Harvey, bojuj! A dopredu ide Petrohradský koň. Dávaj, maladec! Medvešťák záhrav na zemi, je to nováčik súťaže.